Čo sleduje medzinárodnú men's physics scénu, určite zaregistroval meno Rasťo Valent. Rasťo Valent, pripomeniem tým, ktorí nevedia, je Slovák, ktorý pôsobí v UK, v Anglicku. Je to podľa môjho názoru aktuálne najúspešnejší súťažiaci v kategórii men's physics so slovenskými koreňmi. No a Rasťo mám aktuálne na telefóne. Rasťo, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov Islavu, všetkých fanúšikov fitness. Rasťo, dôvodom, prečo som ti zavolal, je to, že zaregistroval som, že stal si sa elitným IBB súťažiacím. Takže, ako si si zaslúžil túto poctu? Áno, tak vlastne prezident mi oznámil, že som vlastne dostal tú, anglický prezident UKBFF mi oznámil, že som dostal tú IBB elite kartu. A tam sú také tie kritériá, že vlastne musíš skončiť v prvej šeske v takej medzinárodnej súťaži. Takže ja som skončil druhý na tej Olympii v Marbeji a to mi dalo hneď nejaké body a oprávnenie na tú elite kartu. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, že v tomto roku IBB naplno pustila projekt Elite Ranking, to znamená, že súťažiaci z kategórie bikini fitness, body fitness, kulturistika, klasická kulturistika a men's physique sú bodovaní na medzinárodnej scéne na vybraných súťažiach a vlastne na základe bodov koncom roka sa zostaví rebríček a top 10 súťažiacich z každej nominácie získa nejaké prize money. To, že si skončil druhý na súťaži v Marbele na Olympii Amateur Spain, to je fantastický výsledok. Ja keď som sa rozprával s ľuďmi, ktorí tam boli, tak mnohí ťa videli aj na prvom mieste. Čiže vlastne je to také nejaké povzbudenie. Kde všade by si chcel ešte v jesenej súťaži súťažiť, aby si pozbieral ďalšie body? Určite idem do Barcelony na Arnold Classic. To je taká súťaž, na ktorú sa vždy teším. A potom záleží podľa umiestnenia. Čiže keď sa umiestním lepšie alebo horšie, tak budem rozmýšľať ďalšími súťažiami. Čiže tam je Praha, to ten Legacy Cup vo Fínsku, v Helsinkách, tak? Áno. Lachty, potom o týždeň na to je hlavná súťaž roka pre mňa, to je to britské finále. A potom o dva týždne je ten Hong Kong Olympia. Uh-huh. Tak tam by som tiež chcel ísť. Už sa mi oplatí súťaži, lebo keď ten elite kartu zberí, strašne. Čiže keď už som amatér a môžem si popri tom aj zarobiť nejaké peniaze, tak to je také povzbudenie troška na to závodenie. Uh-huh. Ak si dobre spomínam, tak IBB vyčlenilo na všetky nominácie balík 200 000 eur alebo dolárov, asi dolárov. Zaujímavá informácia, že chce súťažiť v Hongkongu. Ak si dobre spomínam, tak táto súťaž je určená pre súťažiacich z Ázie a z Anglicka. Ty v Anglicku pôsobíš, ak si dobre spomínam, 10 rokov, tak? Áno, 10 rokov to bude. Viem, že spolupracuješ s odborníkmi v Anglicku. Skús sa pochváliť, kde trénuješ, s kým trénuješ? Tak trénujem vlastne v Panther Gyme. To je taký hardcore gym v podstate. Trénuje tam veľa tých úspešných amatérov, ale aj profesionálov. Tam vlastne ma pripravuje Sean a Helen O'Reilly, to sú vlastníkmi toho gymu. Oni mi robia vlastne tréning, pomáhajú mi s posingom. Takže je tam taká dobrá atmosféra. Oni tam robia tie tzv. Workshopy, ten posing, čiže tam sa stretne akože viac ľudí z celého Anglicka, čo závodí a vlastne sa hovorí o tých kritériách, ako pozovať, čo robiť, čo nerobiť. Takže je to také docela zaujímavé. Ja ich veľmi dobre poznám z medzinárodnej scény ako rozhodcov. To znamená, že na tých top súťažiach, povedzme v Barcelone, na amatérskej Olympii, na majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta, oni zastupujú tú anglickú vetvu kulturistiky a fitness. Spomínal si, že bude súťažiť na British Championships. Budeme tam aj my. V Islab s tým sa tam chystá, myslím, že po 4 rokoch. Kde sa ty vnímaš? Na akej pozícii v rámci anglickej scény men's physique? Top 10, top 6, top 3? Ťažko sám o sebe takto hovoriť, ale tak minulý rok som na britskom finále skončil druhý. A ten vlastne, čo vyhral, tak je taký dosť známy Roman Lansford, to ti určite niečo hovorí. Tak on vlastne dostal tú pro kartu. Lebo na britskom finále môžeš vyhrať pro kartu. Takže ja som skončil hneď druhý za ním, takže chcel by som bojovať o to prvé miesto tentokrát. Uh-huh. Na tom britskom finále.
Zrejme tvojim cieľom je takisto bojovať o pro kartu, tak? Áno, určite, to je taký malý sen. Pripomnem, že na medzinárodnej scéne platia pravidlá, že ak súťažiaci vyhraje dvakrát kategóriu na nejakej medzinárodnej súťaži, tak vlastne môže požiadať o IBB pro kartu. Ako to je s prestupom do IBB pro divízie v Anglicku? To znamená, že ak splníš tie kritériá, čiže buď vyhraješ tie dve súťaže, alebo vyhraješ titul majstra Európy, alebo skončíš v top trojke na majstrovstvách sveta, prípadne vyhraješ absolútku na British Championships, požiada si v Anglicku o pro kartu a získaš ju bez problémov, alebo musíš za ňu zaplatiť nejakú sumu, tak ako je to aktuálne platné u nás? To som si není istý, že či treba niečo zaplatiť, ale celkovo keď si dobrý a jednoducho zaslúži si tú pro kartu, tak nejsú ohľadom toho žiadne opletačky. Jednoducho keď závodíš, vyhrávaš a darí sa ti, tak ti tú pro kartu jednoducho dajú. Takže máme tu veľa profesionálov, men's fyzikov, aj kulturistov, čo vyhrali tú prokartu na britskom finále, takže nechcú s tým nejaké problémy. Či tam treba niečo platiť, nejaký poplatok, to som si fakt není istý, to som nezisťoval. Rozumiem. Spomínal si, že tvojou prvou súťažou by mala byť súťaž v Barcelone, Arnold Classic Europe. Zrejme si ju začal prípravu, tak? Tak už pomaličky si začínam dávať pozor, že čo jem, upravujem jedlo, ale ešte nepovedal by som, že som úplne na diete. Prezraď mi, ako vyzerá tvoja príprava na súťaže, na tie najdôležitejšie súťaže. Tak tie najdôležitejšie súťaže, tak tá príprava začína takých 7 týždňov by som povedal, že už začnem fakt že tú dietu. Uh-huh. Už súťažím za men's fyzik nejaké tie 4 roky, takže keď som bol taký menší, nemal som až toľko svalov, tak mi netrebala až taká dlhá príprava, ale teraz už troška som nabral cez tie roky súťaženia tých svalov, tak už dlhšie mi trvá troška doladiť tú formu. Takže tých 7 týždňov už fakt, že začínam poriadne na 100%. Mm-hmm, to znamená, že... Tiež záleží, že akej forme sa nachádzam predtým, jak som začal. Mm-hmm, to som sa chcel akurát opýtať, že v tom mimosúťažnom období, ako vyzerá Rasťo Valenc, sprasený je, alebo udržuje sa v kondícii? Tak myslím, že si videl raz tú fotku cez Vianoce. No ale to bola taká výnimočná situácia. To znamená, že ja nepredpokladám, že už sa zopakoval. Snažím sa udržiavať v dobrej kondícii, taký, že nerobím nejaké šialené off-seasony, takže snažím sa zostať tak v dobrej forme, by som povedal. Že už keď začnem tú prípravu, že tam netreba veľa. Takže v dobrej forme som snažím byť celý rok. Mhm. Čo sa týka tréningu, ako vyzerá tvoj tréning? Používaš typický kulturistický tréning, alebo nejakým spôsobom to spestruješ? Tak robím aj kruhové tréningy, robím aj kulturistické tréningy, kondičné tréningy, takže zo všetkého troška. Takže nemám vyslovene, že čisto kulturistický tréning. Uh-huh. Takže snažím sa byť taký funkčný fitness, nielen vyslovene, že tú kulturistiku. Uh-huh. Kto ti pomáha s prípravou na súťaže, myslím finančne? Máš nejakého sponzora? Tak mám sponzora 22 Nutrition. Oni mi veľmi pomáhajú. Za to im veľmi ďakujem. A tiež Pro Fitness House. Tiež mi veľmi pomáha. Takže to sú také dvaja moji sponzory, ktorí mi pomáhajú. A vlastne za to im veľmi ďakujem. A takisto Federácia UKBFF mi vždy platí vlastne, keď je vstupy na tie medzinárodné súťaže, čiže je to super. Chvíľočku, to znamená, že ak súťaží na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta, UKBFF ti prepláca aj letenky, aj tie poplatky štartovacie, to znamená aj ubytovanie, alebo ti platia len tie štartovacie poplatky. Ako to tam vlastne aktuálne je, lebo ja si už nespomínam, aj keď mi to William Terny vysvetľoval. Takže je to takto. Záleží, všetko sa odvíja od toho, jak sa umiestníš hlavne na tom britskom finále. Čiže na britskom finále, dajme tomu si v top 6, tak môžeš štartovať, dajme tomu na Arnold Classic. Len pripomeniem, že dostať sa do top 6 na britskom finále, to není jednoduché. Čiže tam je tá konkurencia naozaj veľká. Takže v top 6 už keď si na britskom finále, tak to ťa opravňuje v podstate štartovať na tých medzinárodných súťažiach. Lenže vždy si musíš pýtať potvrdenku a vlastne im pošleš e-mail a oni ti dajú, že áno, môžeš štartovať. A potom už keď si v top trojke, tak oni ti preplácajú štartovné letenky a takto, to musíš vyhrať.
ale tým, že som vlastne ja vyhral to English Grand Prix, tak oni mi aj pomôžu, tentokrát mi pomôžu, tuším, že mi dajú aj nejaké peniaze do Barcelony. Ešte mi neodpísala vlastne Vanda na ten e-mail, takže stále čakám, že jak mi môžu pomôcť tentokrát. Keď som dobre pochopil, tak vlastne v Anglicku je to tak, že máte tam sieť súťaží, ktoré sú kvalifikáciou na tú top súťaž. To znamená, že už dostať sa na, povedzme, British Championships nie je jednoduché, lebo musí sa tam kvalifikovať. Pripomeniem, u nás na Slovensku, kto chce, príde na Slovensku a súťaží. U vás je tá kvalifikácia. Čiže vlastne tam sa stretnete tým pádom tí najlepší z najlepších. A vlastne, ak uspeješ medzi tými najlepšími, tak máš buď zaplatený ten štartovací poplatok, alebo ak si fakt najlepší, alebo veľmi, veľmi dobrý, tak ešte ti dajú nejaké vreckové, z ktorého si môžeš... Vyplatia úplne všetko. Tak. Rozumiem. Tak to je ešte skvelé. Ešte to zjednoduším, že kto tu chce súťažiť, si zasúťaží. Je tu nejakých 20 súťaží do roka, to sú kvalifikačky. Niektoré kvalifikačky sú na britské finále, niektoré kvalifikačky, ak dáme tomu Nationals, to sú na European Championship, na World Championship. A už aj keď vyhráš Nationals, tak oni ti platia kompletne všetko. Tam sa nepýtaš, oni ti hneď pošlú peniaze na letenku, na ubytovanie, štartovné, takže a jak si povedal, na to britské finále, to sú najlepší z najlepších, čiže kto vyhrá, dajme tomu kvalifikačku South Coast alebo West Midland, tak hneď sa kvalifikuje na to British Finals a tam najlepší z najlepších vlastne súťažia. Takže... No, nie je to jednoduché v Anglicku súťaži, konkurencia je veľmi vysoká. Zaujímalo by ma, že či ty ako súťažiaci, keď prídeš na súťaž, platíš nejaké štartovné? Ako to je aktuálne v Anglicku? Je tam nejaký poplatok, ale není to nejaké veľké. Tuším, že 10 libier alebo také niečo sa platí. Uh-huh. A zrejme musíš byť členom tej UKBFF. Aké sú poplatky tam? Tam je to členské rozdelené. Tam je trojročné členské a potom na 6 rokov. Uh-huh. A to už si fakt nepamätám. To je tuším, že nejakých 60 libier, ale nič strašné. Dá sa to poriadne v pohode. Akože čiže kto chce, vie sa pripraviť na súťaž, vie si zaplatiť aj tie poplatky a v podstate každý je spokojný, aj federácia, aj súťažiaci, tak? Hej, samozrejme. Rozumiem. Ako sa ti darí sklbiť prípravu na súťaže s tvojou prácou, s pracovným zaradením? Čím sa aktuálne živí, prezrať? Tak som osobný tréner a fitness inštruktor. Uh-huh. A to je vlastne to je moja práca. Čiže trénujem ľudí, pripravujem ľudí na súťaže tiež. Mojim klientom sa tiež darí, akurát povyhrávali nejaké ceny na súťažiach, takže pripravujem ľudí na súťaže, na to sa tak teraz sústredím a to ma teraz tak naplňa dosť. Uh-huh. Určite máš aj nejaké vzdelanie. Čím si sa preukázal v Anglicku? Mal si absolvovaný kurz na Slovensku alebo absolvoval si vzdelanie toho trénera fitness a kulturistiky v Anglicku? Kompletné vzdelanie som spravil tu v Anglicku. Uh-huh. Čiže level 2, to je fitness inštruktor, to ťa opravňuje pracovať v gyme, dáme tomu na recepcii. A potom som spravil level 3, to mám akože osobný trenér. A potom mám ešte výživu spravenú ako nutritionist. A potom mám ešte aj masérsky kurz som si spravil. Takže mám také kompletne všetko porobené. Mm-hmm. No u nás je to tak, že človek absolvuje víkendový kurz, alebo 5-dňový, 6-dňový, kde ako, že by som nikomu nekrivdil, dostáva papier. Ak je tento kurz certifikovaný na ministerstve školstva, tak vlastne na základe toho papiera môže požiadať o živnosť a tým pádom vlastne podniká. Ako to vyzerá u vás? Ako dlho musíš študovať, aby si dostal povedzme ten certifikát o absolvovaní toho level 2, level 3 a doplňujúca otázka, čo to vlastne stojí v Anglicku? Tak ten level 2, to mi trvalo nejakých 6 mesiacov, len už som to robil veľmi dávno, tak si na to úplne nespomínam. Uh-huh. Level 2 asi 6 mesiacov a stalo to, keď si dobre spomínam, okolo 1300 libier a teraz to už je asi drahšie, lebo už som to fakt dávno robil. Uh-huh. A potom level 3, čiže ten osobný trenér, to je troška drahšie, to tuším, že 1500 libier. Nie je to lacná záležitosť, keď tak počúvam? Nie je to lacná záležitosť, lebo tam musíš chodiť, oni ti dajú komplet knižky a musíš tam chodiť na tie prednášky. To v podstate ako keby do školy si chodil. Čiže prednášky, skúšky, máš tam exámy,
Existuje veľa tých kurzov, čiže len tie kurzy musia byť rozpoznané tým vládou, čiže to je REPS, tak sa to nejak, tak sa to volá, že REPS. A keď dajme tomu si hľadaš zamestnávateľa, keď prídeš do fitka, chceš pracovať ako fitness inštruktor, dajme tomu, dáš mu svoju kvalifikáciu, tak to musí byť rozpoznané REPS, lebo oni to vysielajú, tie kvalifikácie, do vlády, čiže tak nejak to prebieha. Kde sa vidíš ty ako súťažiaci v budúcom roku? Ja viem, že v tomto roku chceš uspieť na Elite World Ranking, chceš uspieť aj na tých lokálnych súťažiach, chceš uspieť aj na medzinárodných súťažiach. V prípade, že sa ti podarilo získať tú prokartu, nastúpil by si hneď budúci rok do kolotoča IBB Pro súťaži, alebo doprial by si nejakú prestávku, prípravu na to, aby si dosial čo najlepší výsledok? Keby som dostal tú prokartu, tak by som išiel hneď súťaž za súťažou. Nečakal by som. Išiel by som, keby boli financie, lebo tiež tie súťaže sú viac v Amerike, tak hneď súťaž za súťažou by som išiel, nečakal by som. Ale zase druhá vec je taká, že to elite ranking a zostať ako amatér a zarobiť si nejaké peniaze tiež není zlá idea, takže neviem, určite by som nad tým porozmýšľal troška, poradil by som to s ľuďmi, s môjim trénerom, so Seanom a s Helen, s mojou ženou Veronikou, určite by som sa poradil a podľa toho by som pokračoval. Ale tak neviem, že čo budúcnosť prinesie. V každom prípade ja verím, že tá budúcnosť v tvojom prípade bude, jak sa povie, ružová, plná úspechov. Rasťo, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Rasťa Valenta. Rasťo je Slovák, ktorý pôsobí, súťaži, žije v Anglicku. No a aktuálne je široko ďaleko najúspešnejší men's physique so slovenskými koreňmi. Ďakujem pekne za rozhovor, držím palce. Ja ďakujem veľmi pekne.